sleduje portál isla.sk, určite zaregistroval, že teraz v sobotu a v nedeľu nám začína súťažná sezóna na Slovensku, súťažná sezóna v kulturistike, fitness a ďalších nomináciách. Aktuálne mám na telefónnej linke Marianu Holobovú, pre tých, ktorí nevedia. Mariana je bývalá veľmi, veľmi, veľmi úspešná súťažiaca. Ja som si pozeral svoj archív. Mariana, zistil som, že ty si mala medailu z majstrovstiev Európy aj z majstrovstiev sveta vo fitness. A pre mňa si zaujímavá kvôli tomu, že si aj veľmi, veľmi, veľmi úspešná trenérka. Takže Mariana, ahoj. Ahoj Igor, ahoj, zdravím všetkých. Ďakujem. Tak je to pravda. Je to pravda, čo sa týka tej trenérky, je to pravda, čo sa týka tej súťažiacej. Trenérky práve kvôli tomu, lebo s tvojím menom sú spojené dievčatá, ktoré boli veľmi úspešné na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta. Pripomeniem, je to Pauleová, ktorá je absolútna majsterka Európy, absolútna majsterka sveta v juniorkách, absolútna majsterka Európy medzi ženami, a Juricová, ktorá je vlastne majsterkou Európy, majsterkou sveta medzi juniorkami a má aj cenníkov z majstrovstiev sveta žien, a myslím si, že vyhrala aj majstrovstvá Európy žien vo fitness. Dobre si pamätám? Áno, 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 dobre si pamätáš. Volám ti kvôli tomu, že vlastne súťažná sezóna, ako som hovoril, začína. Ako to vyzerá s tvojimi zverenkyňami? Pripravujú sa na majstrovstvá Európy alebo odpočívajú? Pripravujú sa, áno, obidve spomínané. Aj Kristina, aj Michaela sa pripravujú, samozrejme, že aj iné z klubu Fitness Gabriel, kde pôsobím ako trenérka. Takže nie len tieto dve dievčatá, ale áno, tieto dve zmenené pretekárky sú momentálne v príprave. Čaká ich nominácia, respektíve majstrovstvá Slovenska v Nitre, čo sú ženy, a majstrovstvá Slovenska juniorov, čo sú v Núšti. No a uvidíme potom ešte, aké súťaže budú, teda na ktoré sa pripravia. Uvidíme, ako aj asociácia sa zváži, že na ktoré súťaže teda dievčatá by mali ísť, ale tak pripravujú sa na všetky túto sezónu. Ja som zaregistroval, že nominácia na majstrovstvá Európy musí byť uzavretá podľa pravidel IVB. Myslím, že 15. apríla majstrovstvá Slovenska juniorov sú v neskoršom termíne. Znamená to, že o juniorkách sa bude rozhodovať na majstrovstvách Slovenska v Nitre? Tieto veci naozaj neviem. To sú na to inkompetentní ľudia, ktorí vedia. A teda zbor ľudí, ktorí o tom rozhodujú, teda reprezentační tréneri a vedenie. Takže neviem, ale pravdepodobne asi áno, keď hovoríš, lebo toto som ani nevedela, že kedy je uzavierka. Ale samozrejme, dievčatá plánujú ísť na súťaže. Na dorasteneckú súťaž nie. Tam pripravujem mladšie dievčatá z najvyššej detskej kategórie, fitness detí, takže tam pôjdu skúsiť, niektoré svoju prvú takú dospelácku súťaž. No a dievčatá ako je Michaela, Kristina, sa pripravujú už vlastne na tú ženskú súťaž v Nitre. Čo sa týka Michaely, ja som to možno písal na Izlabe, teraz si už nepamätám, či áno, či nie. Počas jej vystúpenia na majstrovstvách sveta vedľa mňa sedela Iveta Stacenko. Iveta Stacenko to je vlastne prvá profesionálna fitnesska, nie bikini fitnesska alebo body fitnesska, ale fitnesska z Ruska. Áno. Ona je trenérkou v veľmi úspešnej škole, fitness škole v Moskve. A v podstate, keď tam napochodovala na pódium s voľnou zostavou Pauleova, tak vlastne ona ukázala prstom a povedala, to je fitness. Je mladá, je perspektívna, ona bude úspešnejšia ako mnohé Európanky, ktoré súťažia na profesionálnej scéne. Dobre sa to počúva, že? Dobre, veľmi sa to dobre počúva, určite. Ako pre každého trénera, keď sa jeho zverencom darí. Samozrejme, že na to veľmi teší. Na zostave sme spolupracovali, teda spolu. Hej, takže aj sme trošku potrápili, ale som rada, lebo nakoniec to tej Miške sadlo, tá zostava. Preto ani tento rok neplánujeme, teda tento rok, túto sezónu neplánujeme zmeniť tú zostavu, lebo naozaj sa dobre v nej aj cíti a je proste sadla. Aj hudba, aj kostým, aj ten motív, takže veľmi to teší, že to má takýto ohlas aj na súťažiach. Pre mňa bolo prekvapujúce to, čo dosiahla na majstrovstvách Európy, z toho dôvodu, že som vedel, že ona začala súťažiť po nejakej štvoročnej prestávke. Dobre si pamätám? Áno, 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 ona sa venovala atletike. Skončila vlastne v detskom fitness, keď mala 12 rokov, ak sa nemýlim. Aj kvôli tomu, že ona veľmi narastla, bola o dosť väčšia, ako aj výškovo od tých detí. Tam je práve, že naopak tá postava dosť uškodzovala v hodnotení. Takže ona tak skončila s fitnessom, začala sa venovať atletike
A v podstate prišla, no, rok a pol dozadu, alebo tak nejako, s ním milím a že chce znova skúsiť, že fitness. Čo sa týka akrobácie, to si telo pamätá, takže sme potrenovali a na jeseň, vlastne sme začali trénovať a na jeseň už skúsila prvú súťaž, no, juniorsku. Pamätám si, bolo to veľmi, veľmi dobré rozhodnutie. Otázka na teba, ty si bola jej trénerkou aj v detských časoch, alebo v podstate až potom návrate na to súťažné pódium? Nie, Mišku som trénovala vlastne spoločne ešte s Andreou Masarovou, ktorá skončila pred niekoľkými rokmi. Som mal trénovať deti od 5 rokov, alebo neviem, tak nejako 5-6 rokov mala, keď začala chodiť na detské fitness. Takže Miška, takisto aj Kristina Juricová u nás trénovali od malička. Čiže vlastne pozrieš na nich a hneď vidíš, nad čím dievčatá rozmýšľajú, čo treba vylepšiť, čo treba, kde treba pridať. Áno, áno, tým pádom, že ja dievčatá pripravujem po všetkých stránkach, akože najmä teda Mišku, že som s ňou dennodenne, či už riešime posing, či tréningy v posilnení, či je to zostava, akrobácia, čokoľvek, plavky chodíme spolu riešiť, úplne vlastne všetko. Tak som s ňou každý deň v kontakte, takže už poznám. Poznám si, jak ja som si, rozumiem, ja som si robila takú analýzu majstrovstiev Slovenska roku 2017. Majstrovstvá Slovenska v detskom fitness, našiel som tam 7 oddielov. To znamená, že tých oddielov, kde sa venujú detskému fitness, je ako šafránu. Pripomeniem, zopakujem, celkové v Saxte máme 130 oddielov, len 7 oddielov malo svojich zástupcov na majstrovstvách Slovenska detí. To je oddiel medzi nimi. Otázkou je, kde vlastne tí osobní tréneri hľadajú motiváciu na to, aby sa venovali deťom. Kde ju hľadaš ty? Motiváciu? Neviem, mňa to odjakživa bavilo, práca s deťmi. Je to taká, neviem, príjemná práca, lebo tí deti sú naozaj v dnešnom svete, aký je, tak je to naozaj veľmi pekné pracovať s tým dieťaťom. Dieťa neklame, dieťa sa na nič nehrá, je to naozaj, ja si strašne vážim, som strašne šťastná, že môžem robiť to, čo ma baví. A vlastne moja práca je môjim koničkom a o to viac, no, keď sa tým dievčatám darí a keď už v podstate dospejú a vidím, že stále ich to baví. A ďalšia vec, čo som veľmi rada a čo motivuje jednak aj mňa k ďalšej práci, je to, že tie dievčatá, keď vyrastú, ostávajú stále v klube, ostávajú stále trénovať s tými deťmi. To isté aj Kristina, aj Miška, či to moja segra, Karolina Hobva, tak oni vlastne trénujú stále aj s tými malými deťmi. A je to neskutočná motivácia pre tie malinké deti. Takže to ma tak teší, že oni stále sú jeden kolektív a tie veľké motivujú tie malé. Práve to ich drží v tom fitnesse. Je veľký záujem u tých malých detí pokračovať ďalej v juniorkách, v dorastenke. Teraz jedna 14-ročná prišla povedať, že ona chce ísť na dorastenky. Čo ja vôbec netlačím tie malé dievčatá, aby išli na tie súťaže, lebo podľa mňa majú na to čas, aj vek. Ale tým, že oni vidia tie dievčatá na tom tréningu, ich motivujú, vidia tie plavky, vidia, ako sa im krásne formuje postava v posilovni, tak ich to ťahá a to mňa teší. To, že vlastne tie veľké dievčatá sú takým vzorom veľkým pre tie malé. A práve naopak, tie malinké deti sú motivácia pre tie veľké, lebo tam je neskutočná podpora. Či sú na mestrovstvách sveta, Európy, to sa fotia, videa posielajú, ako im držia palce a dievčatá sú strašne šťastné. Rozumiem, o čom rozprávaš, ja som bol na niekoľkých majstrovstvách sveta, to znamená, videl som, akým spôsobom dievčatá a tie deti navzájom si fandia, čo je veľmi pekné. Áno, áno. V juniorskom a povedzme v ženskom fitness to tak nie je vidno, ale tie deti sú veľmi úprimné. Spomenula si Masárovú, ja som spomenul Stacenko. Stacenko pôsobí v Moskve, v podstate zopakujem ešte raz, má fitness školu, v rámci fitness škole pôsobia odborníci a vlastne na poslednom Bikini Fitness Campe my sme mali dievča, ktoré vedie takisto fitness školu v Jekaterinburgu, Elizaveta Mukminová, ona mi povedala, že vlastne trendom v Rusku je mať v týme aj lekára. Lekára, endokrinológa alebo lekára odborníka. Spomenula si Masárovú. Myslím, že ona vyštudovala medicínu. Ona už dávno aj pracuje. Ten čas strašne letí. Pracuje, áno, pracuje na ginekológii, vlastne porodnička.
tuto v Trenčine, v Trenčianskej nemocnici. Čiže vlastne taká nejaká technická otázka. Vieš si predstaviť, že vlastne vytvorila by si tým ľudí, ktorí by vedeli nejakým spôsobom zastrešiť to fitness a v rámci toho týmu by pôsobila aj Masarová. V podstate nikto na Slovensku to nerobí. Zopakujem ešte raz, pre mňa ty si tá najlepšia fitness trenérka aktuálne na Slovensku, ty máš tie najlepšie výsledky, máš skúsenosti z detského fitness. V podstate, ak si dobre spomínam a pamätám, nikto z aktuálnych fitness treneriek, myslím v tom detskom fitness, nemá skúsenosti, ktoré máš ty. Ktorá z nich súťažila na súťažnom pódiu, povedz mi? Tak pokiaľ viem, tak fitness sa asi nevenovala. Myslím, ako čo sa týka tých detských fitnessiek, tak ani jedna, ale nechcem ako nič hovoriť, hej, lebo nemám to úplne túto informáciu overenú, hej, ale tak sú tam určite odborníčky v inom smere, hej, či už gymnastické trenérky, či moderná gymnastika, športová gymnastika, tanečné trenérky a tak ďalej. No ale čo sa týka fitnessu, tak neviem, čo sa niektorá venovala. Ale okay, takže otázka, vieš si predstaviť, že by si vytvorila takýto tím, ktorý by zastrešoval, povedzme, súťaženie detí, junioriek, aj žien vo fitness v Trenčine? Tak čo sa týka toho, tak ja sa vždycky snažím spolupracovať s rôznymi odborníkmi, hej? Či už je to po gymnastickej stránke, či je to aj po tej zdravotnej stránke. Ja sama som študovala fyzioterapiu kvôli tomu, aby som to mohla potom aplikovať na klientoch a hlavne na deťoch, aby som mala pod kontrolou aj ich zdravotný stav. A aj moja mama je fyzioterapeutka, majú pravidelne každý týždeň cvičenia rehabilitačné, takže naozaj na toto ja sa snažím dbať. Čo sa týka Masarovej Adi, tak my sme stále v kontakte, ostali sme dobré kamarátky. Ona ťažko sa už popri hen takej práci, akú má, dá venovať deťom. Čiže ona úplne stopla, čo sa týka takýchto vecí, svoju aktivitu. Tá je stále v nemocnici, ale keď sa dá, tak s ňou konzultujem aspoň choreografie a námety a hudby a také veci. Občas príde dievčatá pozrieť, ale naozaj je veľmi, veľmi vyťažená pracovne. Rozumiem. Ty, myslím, že neprestaneš sa venovať fitness, tak? Tak určite nie. Ja sama ako so sebou určite, už asi teraz momentálne ani o tom neuvažujem, že by som sa vrátila na súťažné pódia, nakoľko je tej práce veľmi veľa a dievčatá už sú v takom veku, že tá príprava je dosť náročná, každá jedna, keď sa rieši po všetkých stránkach. Takže v podstate ja sa určite nehodlám zdať svoje práce, pretože ma veľmi naplňa, baví ma. Takže budem stále v tom pokračovať. OK, kameň zo srdca mi spadol, lebo viem, že aktuálne obdobie je také turbulentné obdobie. To som chcel počuť, vytrváš. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja vám pripomeniem, na telefónnej linke som mal som Marianu Holbovú. Pre mňa, myslím si, že nie len pre mňa, ale aj pre väčšinu ľudí, ktorí tomu rozumejú, aktuálne jednu z najlepších, ak nie najlepšiu fitness trenérku, výsledkovo 100% najlepšiu. Držím prste, nech sa darí. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem. Dobre, tak všetko dobré, vidíme sa na súťažiach. Ďakujem.